A kto chytal tú škaredú myš? A to ti ňu? A hodím ďaleko preč. Zatočíš ju a hodíš ďaleko preč. Tak, presne, áno, áno. A prečo ju hodíme preč? Lebo čo robila? Papala zlino. Komu? Lepočka. Lepočka papala zlino. A Vera popapala. Heja, heja. A kde bývajú zajačiky? V zajačníku? Nie, v klietke. V klietke, aha. A kto tam ešte býva nad maličkými zajačikmi? Mama zajačica a? Oco. Aj oco zajac, áno. Aj oco zajac. A čo sa dnes stalo malému zajačikovi? No čo sa stalo? Bolo horúčka. Bol horúčky? Bol horúčky. A ty to Mišovi čo? Čo deda Miša boli? Kde bol detko Mišo? Čo ho bolelo? No? No povedz pán. Čo bolelo detka? Bolelo brúšo. Aha. A kde bol detko Mišo s brúškom boľavým? Kde ležal? Na posteli. Na posteli. A kde tá posteľ bola? V nemocnici. V nemocnici, áno. A čo mala tá posteľ? Kolesa! No, deda vozili, si predstav, na posteli s kolesami. Auto má to dieťa. Aj auto má kolesa, no. A aké má auto dedo Mišo a dedo Jaro? Jeep. Aké má auto dedo Mišo? Aké auto má dedo Mišo? Nahlas povedz. Nahlas. Nahlas, lebo palček nepočuje. Kia Rich. A my aké auto máme? No, Škodu Octaviu. Aj hokej, keď teda zdávajú v telke ocko, tam je tiež Škoda. Octavia. Áno, je tam znak. No. Na ľade. Na ľade. No. A ty pozeraš hokej? Tak či chce, či nechce, musí tam. Baba, to tam. Babi, tu. Jo, po. Baba, tu. Čo? Čo je tam? Čo? Tu, jo, ste to umil.